Nacházíme se v nějaké džungli úplné. Au. Co to je za dílnu? Nějaké feťácké doupě, alebo čo? To je za velkou halu. Not Ausgang. Žádný východ. Kde jsme došli? Co to je za bar? Cože? Co to je za bar, ľudia? Grillfest. Grill festival. To bol asi ten grill festival. Bože, zapalovač to nejaký. Vykradnuté, ako môžeme vidieť. Takže našiel som tu ešte takú kuchynku, alebo jak to nazvať. Je tu zaujímavé veľa vecí. Ešte takých starých, ako mali možno naše prababky, alebo babky. Nejakou prababky. Máte radi takéto? Či... Vyzerá toto celkom fakt zaujímavé. To je naložené. Tu ešte šporák nejaký. Ako môžeme vidieť. Možno v každom dome bola takáto nejaká. Nejaká stará váha. Kredenc plný zbytočnosti. To sú nejaké lieky ešte. Ako môžeme vidieť. Tu pohľadne solničky. Ešte chladnička nejaká. A elektromer. Toto by sme mohli nazvať, že špajska. Alebo niečo také, tu boli suroviny. Tu sa ešte nachádzajú vidličky, lyžičky. Umelý nožík. Všetko možné tu je. Takže ideme ešte do jednej izby, ktorá sa tu nachádza. Celkom zaujímavá izba, ako tu môžeme vidieť. Veľký sekretár so zrkadlom.
sekretár. To je Bratislava. Keď dobre vidím, má by to byť Bratislava. Toto je tiež taká, ako keby obývačka, alebo jak to nazvať. Obývačka podľa mňa. Luster je ešte v celku. Celkom. Skriňa nejaká. Ešte sú tu aj šaty. Ďalšia skriňa. To sú tiež nejaké šaty ešte. To mohli byť tiež obyvateľia tohto domu a tie Vianoce asi kož. No, neviem, môže to byť táto miestnosť. Počkať. Že by takto. Môže to byť to. Našli sme ešte kúpeľňu, ako môžete vidieť. Je tu ešte aj vania. A ten bojler je strašná halus. Ej,